V sobotu 7. septembra ožilo Masarykovo námestie v Hodoníne čulým ruchom. Pod názvom Vo víre chutí partnerských miest sa v rámci Dní európskeho dedičstva uskutočnilo podujatie zamerané najmä na kultúru a gastronómiu. Mesto Hodonín v spolupráci s Masarykovým múzeom a Domom kultúry pripravili spoločné stretnutie, na ktorom poprvýkrát privítali zástupcov partnerských a družobných miest. Dnešní vlastne setkání je medzinárodní setkání všech partnerských miest, ktoré Hodonín má, a především ten důvod je o tom, abychom našim občanům přiblížili tu kulturu těch ostatních partnerů, jejich tradice, to, na co jsou hrdí, a abychom se více poznávali a opravdu, abychom se potkávali, aby to nebylo jenom formální partnerství. Prostredníctvom svojich stánkov sa spolu s ukážkami ľudových remesiel, ochutnávkami gastronomických produktov a vína predstavili poľské mesto Jaslo, maďarský Székesfehérvár, slovenský Trebišov a Holíč. Naše mesto prezentoval výrobkami z holíckej fajansy keramikár Peter Polák. Značkové víno vlastnej výroby ponúkol Tomáš Tureček a propagačné materiály spolu s informáciami o možnostiach kultúrneho vyžitia, historických pamiatkách a ďalších zaujímavostiach mala pripravené turisticko-informačná kancelária. V rámci vystúpení domácich i zahraničných súborov Holíče reprezentovala populárna country skupina Dance Ranch. V úvode oficiálnej časti programu prítomných privítala starostka Hodonína Milana Grauvá. V mene mesta Holíč sa účastníkom prihovoril primátor Zdenko Čambal, ktorý na podujatie zavítal aj so svojím zástupcom. Predstavitelia oboch miest ocenili doterajšie priateľské vzťahy a spoluprácu medzi Holíčom a Hodonínom, ktorá oficiálne začala podpisom partnerskej dohody 28. októbra 2003. Je pravdou, že oficiálnu partnerskú zmluvu máme podpísanú prvé 10 ročie, ale myslím si, že tú normálnu ľudskú partnerskú zmluvu, čo tu máme medzi občanmi mesta Hodonín a občanmi mesta Holíč, trvá nie že pár desiatok, ale možno pár stoviek rokov. Tie vzťahy sú absolútne nadštandardné, lebo žijeme v jednom malom priestore na jednej a na druhej strane Moravy. Historicky sme boli previazaní kultúrne, spoločensky a aj obchodne. Takže Hodonín vnímam ako strategického partnera. Je to aj náväznosti na partnerskú zmluvu, ktorú má uzatvorený Trnavský samosprávny kraj s Jihomoravským krajom, a myslím si, že nie je to len formálne, ale reálne sa aj tá partnerská zmluva naplňa, či už je to v jednotlivých grantových schémach, alebo aj v tom bežnom, normálnom živote bežného občana z jednej či z druhej strany. Obaja partneri vo svojich príhovoroch vyjadrili prianie ďalej pokračovať v upevňovaní a rozširovaní vzájomných vzťahov a spolupráce. Symbolickým potvrdením týchto želaní bol spoločný prípitok i reprezentačné dary, ktoré si predstavitelia Holíča a Hodonína vzájomne odovzdali. Máme za sebou spoustu pěkných projektů, ať už větších, menších, s mládeží, sportovních, kulturních, a já věřím, že budeme v budoucnu pokračovat, a to nejenom jestli budou nebo nebudou evropské dotace, ale vlastně jsme tady, jak řekl váš pan primátor, jedna rodina na jednom území, a věřím, že to bude fungovat i do budoucna. Jednoznačně musíme využívat tie finančné zdroje, ktoré momentálne poskytuje európske mechanizmy finančné, a či už je to v rámci prostriedkov československej spolupráce, alebo teraz nového programovacieho obdobia 2014-2020, budú musieť naše jednotlivé odbory regionálneho rozvoja dopilovať tie možnosti, kde je možný prienik, a spoločnými silami vytiahnuť tie prostriedky, ktoré len zvýšia kvalitu života, jak na jednej, tak na druhej strane. Okrem Hodonína udržuje Holíč niekoľkoročné partnerské vzťahy aj so srbskými Hložanmi a rakúskym Holabrunom. Pribudnúť by malo ďalšie partnerské mesto, ktorým by sa mal stať český Cheb. Priznám sa, že zo začiatku sa mi zdali tie tri zmluvy, že sú málo, ale treba ísť do kvality, nie do kvantity. Poznám, nebudem teraz konkretizovať, mnohé mestá, ktoré majú pouzatvárané zmluvy s partnerami z Nemecka, z Francúzska, len si položme, alebo zo Španielska, z Talianska, položme si otázku, či je vôbec reálne naplňanie takýchto zmluv, či nie sú ozaj len formálne, že sa raz za rok stretnú, a to je všetko. A pokiaľ
sa majú reálne naplňať partnerské zmluvy, tak to musí byť aj v nejakom v takom leveli, že je určitá dosiahnutelnosť a určité možné stretávanie. A nielen na takýchto príjemnejších úrovniach, ale aj na tých pracovných. A pokiaľ máte partnera 1000 či viacej kilometrov, tak už je to trošku irelevantné a na zamyslenie, že či reálne prichádza k naplňaniu. Mesto Cheb by malo byť náš nový partner. Teraz na pivné slávnosti a preteky oldtimerov, tých otvorených majstrovstiev Európy, prídu zástupcovia mesta Cheb, historického mesta, jak starosta, tak jeho zástupca a ideme sa baviť aj vo vzťahu. Už sme predbehli to uzavretie partnerskej zmluvy, ideme sa baviť k tomu grantu, o ktorom som hovoril, že by sa z neho, pokiaľ budeme úspešní, mala revitalizovať časť zámockého územia, to znamená bývalý kovotvár Bila a tak ďalej.